Dobrý večer. Ja sa vás chcem takto na úvod spýtať, zrejme viete, čo chcete povedať, ale ja predsa sa zaujímam o to, s akými pocitmi prichádzate na toto pódium, keď sa pozriete týmto smerom a vidíte všetkých tých ľudí a otvorené prevádzky a že Aupark Košice už svieti. Aké sú to pocity pre vás? Myslím si, že je veľmi ťažko popísať ten pocit, pretože očakával som, že tu bude skutočne veľa ľudí, ale keď sa pozriem do jednej strany chodby a keď sa pozriem do druhej strany chodby a hore, tak som nesmierne potešený tým, že vidím skutočne chodby plné, strašne mnoho ľudí a to je úžasný pocit. Ja viem, že vaša spoločnosť momentálne plánuje aj viac Auparkov. My sme momentálne v Košici, pri Košickom Auparku, ale tam to nekončí. Ani tým 4. číslom v rámci výstavby Auparku. Vy pokračujete ďalej aj na Slovensku, ale aj v zahraničí. Samozrejme, máte pravdu. Pripravujeme ďalšie 2 Auparky, jeden na Slovensku, jeden z nich je v Trenčíne, kde práve na budúci týždeň máme prezentáciu nášho zámeru, nového konceptu, ktorý pre pána primátora Rybnička, a takisto sme v tomto momente v štádiu získavania stavebného povolenia na Aupark v Ružomberku, a potom je to niekoľko Auparkov pripravovaných v Českej republike. Je speváčka a aj porodkyňa Dana Rollins. No a keď som spomínal vás nielen ako krstné mamy Košického Auparku, ale hlavne aj ako mamy v skutočnosti, tak informácia v Auparku, túto Košickom, máme v podzemí 1100 parkovacích miest, ale veľa je tam aj takých, ktoré sú určené pre mamičky s deťmi. To znamená, že sú širšie, aby ste mohli lepšie zaparkovať a vybrať deti pohodlne z auta. Využívaš ty nákupné centrá, aké máš vzťahy? Dobrý večer. Ja mám veľmi kladný vzťah k nákupným centrám. Obecne my ženy rády nakupujeme, takže pozvanie sme prijali so Simonkou veľmi s radosťou. A keby sme mali trošku viac času,